Nini, idem testovať tú ramku, čo si mi dal. Toto je tá, ktorú si mi ty dal. A nie, pardon, to je moja. Ty si mi dal 2 gigovú. To je táto. Všimni si, že parametre sú rovnaké 5300, 2RX8, bla bla bla. Že rozdiel len gigovka a 2 gigovka. Testovací môj notebook. No, najprv tá gigovka. Malo by sa samo od seba pustiť to testovanie. Tu sa mimochodom testuje druhý. No, však toto nemusíme čakať, kým sa to pustí. No a túto vyberieme. 2 gigovka. Tá od teba. No a vidíš, že tuto ani sa nenakopne ten notebook. Nič, ani len to HP logo tam nedá, čo tam bolo predtým. A on si to hneď tuto vyhodnotí, tuto to potom ľúbi blikať, keď je že zlá pamäť, alebo niečo, keď je zlé. Niekedy bliká, niekedy nie. Ale dosť na tom, že s týmto ani ťuk. Takže bohužiaľ ramka do lesa. Medzi rečou, čo tu mám roboty. Jeden malý. Sem tam taký veľký. Všade tie zasrané aktualizácie. Tu už je nová 8. A tu už je nachystané. Hotové. A toto je už tiež hotové. Odpíš na mail, či tú ramku do koša, alebo ti ju mám doniesť naspäť. Nini.